Milé študentky, milí študenti, prihováram sa vám ako dekan Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Prihováram sa vám najmä preto, že toto je obdobie, kedy uvažujete, rozmýšľate, ktorým smerom sa vo vašom ďalšom živote vydať, ktorý študijný program alebo študijný odbor si zvoliť, aby ste možno naplnili vaše vlastné uspokojenie, aby ste sa realizovali čo najlepšie v živote a v praxi. Ak hľadáte fakultu, na ktorej sú jasne zadefinované pravidlá hry, ak hľadáte fakultu, na ktorej väčšina učiteľov, či odborných asistentov, docentov alebo profesorov sa snaží mať so študentami korektné vzťahy, ak hľadáte fakultu, na ktorej je naozaj široká paleta humanitne orientovaných študijných programov, ktoré majú nadväznosť medzi bakalárskymi a magisterskými programami, tak myslím, že naša fakulta je pre vás dobrou voľbou. Vaše rozhodnutie neoľutujete tak, ako neoľutovalo ani 5000 študentov, ktorí momentálne u nás na fakulte študujú. Rozmýšľajte aj nad tým, že ak máte stráviť krásnych 5 študentských rokov života niekde, tak si voľte nielen fakultu ako takú, ale voľte si aj mesto, v ktorom týchto 5 rokov prežijete. Nitra v tomto kontexte ako matka slovenských miest, ktorá dýchá históriou, ale zároveň aj mestom mladým, je v tomto spojení ideálnym miestom na prežitie týchto 5 rokov.